Irán má do konca augusta na to, aby sa dohodol na jadrovej dohode so Spojenými štátmi a ich spojencami, dozvedela sa Fox News. Minister zahraničných vecí Marco Rubio a ministri zahraničných vecí Francúzska, Nemecka a Spojeného kráľovstva stanovili de facto termín, uviedli 3 zdroje oboznámené so stredajšou telefonátom medzi predstaviteľmi. Ak Teherán nedohodne dohodu, spustí sa mechanizmus snapback, ktorý automaticky obnoví všetky sankcie, ktoré predtým uvalila Bezpečnostná rada Organizácie spojených národov. Irán má do konca augusta na to, aby dohodol jadrovú dohodu so Spojenými štátmi a ich spojencami, dozvedela sa Fox News. Minister zahraničných vecí Marco Rubio a ministri zahraničných vecí Francúzska, Nemecka a Spojeného kráľovstva stanovili de facto termín, uviedli 3 zdroje oboznámené so stredajšou telefonátom medzi predstaviteľmi. Ak Teherán nedohodne dohodu, spustí sa mechanizmus snapback, ktorý automaticky obnoví všetky sankcie, ktoré predtým uvalila Bezpečnostná rada Organizácie spojených národov. Teherán sa naučil, že pre Trumpovú administratívu termín znamená termín, uviedli v spoločnom vyhlásení predseda UANI a bývalý guvernér Floridy Jeb Bush a generálny riaditeľ veľvyslanec Mark D. Wallace. Po tom, čo sa Spojené štáty a Izrael nedohodli na dohode do 60 dní od diplomatickej dohody, podnikli v júni cielenú vojenskú akciu proti režimu. Teherán by preto mal brať tento nový termín vážne. V pondelok Irán varoval, že ak Bezpečnostná rada Organizácie spojených národov uvalí sankcie typu snapback, podnikne odvetné kroky. Hrozba použitia mechanizmu snapback nemá právny a politický základ a bude sa stretnúť s primeranou reakciou Iránskej islamskej republiky, vyhlásil hovorca ministerstva zahraničných vecí Smail Bagehaj počas tlačovej konferencie, podľa správy agentúry Reuters.